Modlíme sa, aby veriaci rôznych náboženských tradícií spolupracovali na obrane a podpore mieru, spravodlivosti a ľudského bratstva. Lord Jesus, Pane Ježišu, Ty, ktorý si v rozmanitosti jeden a s láskou hľadíš na každého človeka, pomôž nám uznať sa za bratov a sestry, povolaných žiť, modliť sa, pracovať a snívať spoločne. Žijeme vo svete plnom krásy, ale aj zranenom hlbokými rozdeleniami. Niekedy náboženstvá namiesto toho, aby nás zjednocovali, sa stávajú príčinou konfliktov. Daj nám svojho ducha, aby očistil naše srdcia, aby sme mohli rozpoznať to, čo nás spája, a odtiaľ sa znovu naučiť počúvať a spolupracovať bez ničenia. Nech nás konkrétne príklady mieru, spravodlivosti a bratstva v náboženstvách inšpirujú k viere, že je možné žiť a pracovať spolu napriek našim rozdielom. Nech náboženstvá nie sú používané ako zbrane alebo múry, ale skôr ako mosty a proroctvá, aby urobili sen o spoločnom dobre vierohodným, sprevádzali život, udržiavali nádej a boli klasom jednoty vo fragmentovanom svete. Amen.